Servus kamaráti, vítajte na mojom YouTube. Niektorí z vás ste mi napísali, že by ste sa radi pozreli do mesta, takže na dnes som si pripravil pre vás niečo špeciálne. A pôjdeme do mesta, neviem, či je to tu za mnou vidno, ale je tam taká žltá tabuľa, alebo ja to takto otočím. A neviem, či to vidíte, ale je to vjazd do Norimbergu, celkom rušný. A som tu preto, že vám chcem niečo ukázať, lebo v podstate hneď tu za vjazdom do Norimbergu je niečo, čo je dosť také zaujímavé. Veď poďme na to. No, pozerám, že nie som jediný návštevník tohoto miesta, takže ja sa tu opriem bike, pretože už som na mieste a nachádza sa to tu, ako to obdivujú títo ľudkovia. No a jedná sa o tento tu nápis. Možno to vidíte, Böhmische Grenze, čo znamená, že to sú české hranice. Tento nápis, ja to skúsim takto trošku. Tento nápis vlastne rozpráva o tom, že v 14. storočí, čiže od roku 1347 do 1378, až potiaľ to siahala česká hranica. Bolo to za vlády Karola IV., ktorý toto tu územie dostal vlastne ako v rámci svadobnej zmluvy s jeho teraz druhou ženou, Annou Falckou. Norimberg v podstate je mesto, ktoré s Karlom IV. Sa celkom spája. Myslím, že na hrade v Norimbergu sa narodili dve z jeho detí. Ale my sa pôjdeme pozrieť do iného mestečka. Pôjdeme sa pozrieť trošku naspäť tým smerom. Tam sa nachádza mesto Lauf, ktoré je s Karlom IV. Spojené trošku možno aj iným spôsobom, takže poďme si ho pozrieť. Takže som v Laufe. Celým menom sa to volá Lauf an der Pegnitz, čiže Lauf na Pegnici. Pegnitz je táto rieka tu za mnou. Presne kvôli tomu, že tu na tomto mieste má Pegnitz asi najstrmší spad, tak to znamená, že má najrýchlejší tok. Tak je to zaujímavé autičko. Tak je to ideálne miesto na to, aby sa tu postavili mlyny. Už niekedy v 13. storočí tu stalo, myslím, že nejakých 11 mlynov, tak v podstate kvôli tomu tu prirástlo pri tých mlynoch vlastne také isté centrum a neskôr vlastne za vlády Karola IV. Tak Lauf získal mestské práva, mohla sa tu vybudovať opevnenie. Jeden z tých mlynov je tu aj za mnou, tam ho možno vidíte. Tak poďme sa tam na neho pozrieť. Za mnou vzadu hore vidíte, tam volá sa to židovská väža alebo židovská bašta. Bolo to vlastne súčasťou mestského opevnenia. Volá sa to židovská, pretože vlastne spolu podielali sa finančne na jej výstavbe židovskí obyvatelia. Neskôr slúžila ako chudobinec, ako policajná väznica a je to taká celkom zaujímavá stavba, pekná s takou trámovou fasádou, ktorá je tu pre Franken celkom taká typická a hlavne tu v Laufe, tu sa toho ešte napozeráme.
toto sa mi na Laufe celkom páči, že to je vlastne také staré historické mestečko, v podstate ako veľa tu v Nemecku. A tie tramové fasády, to sú proste hrozne krásne. Jedna moja kolegyňa Susan to nazvala, že proste to vyzerá ako v rozprávke a môžete uznať, že asi je hej. Vzadu za mnou je vidno väžu kostola svätého Jána, Sankt Johanniskirche. Zvonku ten kostol vyzerá celkom pekne, znúka som bohužiaľ ešte nebol. Zaujímavosťou na tom kostole je, že vlastne hore na tej vežičke, tam niekde, tak je tam byt zvonára, ktorý tam vlastne býval so svojou rodinou. Potom, čo boli Laufu udelené mestské práva, si Lauf mohol postaviť mestské hradby, opevnenia a takisto s takými bránami. Tam za mnou vidíte, volá sa to, že Norimberská brána, pretože týmto smerom sa dá dostať do Norimbergu, alebo prichádza sa od Norimbergu. A by the way, tu hneď za mnou, tam je najlepšia zmrzka v Laufe. Tam, buonissimo, ale dnes si zmrzku nedám, lebo je ešte dosť zima a navyše mám v jednej ruke kameru, v druhej ruke by som už so zmrzkou asi vyzeral dosť divne. No a za mnou je mestská radnica. V roku, myslím, že to bolo v roku 1553, Lauf bol zničený, myslím, že vyhorel a vtedy vlastne po tom požiari bola radnica na novo postavená, potom nás ešte do dnešnej podoby sa dostávala potom v priebehu rokov ako nejakými prestavbami. Zaujímavosťou sú možno tie okenice, ktoré tam vidíte, to sú vo farbe červenej a bielej, to sú farby Franken, čiže tu v Norimbergu a v okolí toho červeného a bielou akože Montechieri. Keby ste tu niekde zavesili nejakú zastavu bavorsku, čiže modrú a bielu, tak to by, ja neviem, to by sa bralo možno, keby ste vo Vernári v krčme zakikirikali. Prešiel som sa námestím a vlastne som na jeho druhom konci. Vlastne tu na druhej strane je zasa Hersbrudská brána. No a za mnou sa teraz nachádza tzv. Spitalkirche, čiže kostol pri nemocnici, bol postavený myslím, že s nemocnicou, ale v roku 1553, keď Lauf vyhorel, tak vlastne aj z toho kostola zostala len táto väža. Následne sa ten kostol rozhodli nechať v takom stave ako ruínu, ktorá je tam vlastne ako to dnes. Nemocnica bola obnovená, ale ten kostol už zostal tak, ako je.
No a najlepšie som si nechal nakoniec, pretože to vám to ukážem takto, ja vchádzam na takýto mostík a za ním, neviem či je to vidno, ale nachádza sa tam hrad tu na Laufe a dal ho postaviť Karol IV. Na mieste vlastne predchádzajúce nejakej menšej pevnosti alebo je nejaký zrúcanin a týmto mostíkom sa dá pekne prejsť na hrad. No, hrad sa nachádza na ostrove, na rieke Pegnic. Vlastne rieka, alebo tento ostrovček robí takú prirodzenú ochranu ku tomuto hradu. A Karol IV. Si ho dal postaviť ako vlastne takú poslednú stanicu pred príchodom do Norimbergu, kam tiež často chodieval. Aj v podstate preto, že Lauf bolo také hraničné mesto tej oblasti Horný Pfalz, ktorý on vlastne získal. Možno tu za mnou vidíte jeden taký malý erb, ale tak na tomto hrade sa tu nachádza tzv. Erbový sal alebo erbová miestnosť, kde Karol IV. Dal nainštalovať erby českých a moravských rodín. A zaujímavé na tomto je to, že je to jedna z najväčších, alebo možno, že aj najväčšia zbierka takýchto heraldických pamätihodností, akurát, že je mimo územia Česka. Prešiel som nad dvorím hradu, som na mostíku, ktorý vedie na druhú stranu rieky Pegnic. Za mnou nad vchodom je tam, hádam, vidno sochu svätého Václava, čiže patrona Česka, ktorú tam dal postaviť Karol IV. A tam za mnou na druhej strane zase tu za riekou je ten most, na ktorom sme naše video začínali, takže vlastne okruh dokonaný. A ešte vám ukážem jednu tu je taký malý štvortový obchodík, tam rád chodím nakupovať nejaké outdoorové vecičky. Takže svoje video končím na mieste, kde som ho začal, pretože tento pohľad tu za mnou asi poznáte. Na začiatku videa som stál na tomto moste nad riekou Pegnic, ktorá tečie tam smerom do Norimbergu. A na druhej strane za mnou je hrad, ktorý som si nechal takto na záver. Laufský hrad. No a čo by som vlastne dodal na záver je to, že ako som vám slúbil minule, chcel by som vás naučiť nejaké slovíčko nemecké, ale tentokrát to bude také typické z oblasti Franken a bude to, že slovíčko pasčo. To znamená, pasčo je také, že to je OK, že to je v poriadku, alebo takto. Oni to tu vlastne používajú na všetko možné, čiže proste toto video je pasčo. No a vraciam sa z Laufu domov, takto pekne na bajku, neviem, či je to vidno. Jednu vec som vám zabudol povedať, že prečo som sa vlastne rozhodol na miestnom Norimbergu natočiť vám Lauf, pretože Lauf je moje vlastne okresné mesto.
Dúfam, že sa vám moje dnešné video páčilo. Keď áno, tak kliknite na tlačítko odoberať, lebo pre vás blízko dobu pripravím možno niečo ďalšie zaujímavé a budem sa na vás tešiť na budúce. Čaute.